jednoznačne, dámy a páni, tieto čistiace veci sú väčšinou není nejak extra ťažké alebo dlhé. A hlavne toto je len miesto na settlement, takže to by sme ešte v tejto epizóde teoreticky mohli stihnúť spraviť, aby som tam ja neskôr mohol budovať. Takže idem vyčistiť ešte tento Jamaica Plains. Uvidíme, aké to bude hardcore alebo aké to bude ťažké. Uvidíme, čo nás tam čaká. A well, potom by som tam neskôr postavil niekedy settlement. Ja tu tiež znova nebudem dávať tú anténu, aby sa sem náhodou nezačali sťahovať ľudia, pretože... A! Takže guláci, jo? Poď sem. Poď sem, brá. Hej, ten je dole. Wow, tu tých gulov je docela seriózne veľa. Asi si zoberiem na túto prácičku nožík, aby som... Nemýlal nadarmo veci z toho, nadarmo náboje. Hlavne inak, neviem či som to aj hovoril, ale čo sa týka perkov, tak mám, hneď vám to ukážem. Dal som si jeden bod do Big Leagues, to znamená, že melee weapony majú o 20% more damage a do toho si budem dávať troška viacej neskôr. Ale už teraz to zvýšilo damage tohoto meča docela seriózne, takže obyčajných skurvených feral gulov by som mal zľaviť úplne bez problémov. No dobré, takže máme tu seriózne zamorenie feral gúlami, ktorí tu z toho mali menšiu jamajku. Asi tu húlili jak besní. Okej, toto vyzerá na nejakú neobývanú, ale na nejakú zónu s normálne obytnými budovami. Že by sa to dalo všetko salvagenúť, alebo čo ja viem čo. Hlavne sa tu musíme ale postarať najprv o všetkých gúlákov. Au, tu máme nejakého. Vidíte, že to ide? Oh shit! Dámy a páni, toto je gulapokalypsa! Holy crap! Holy crap, že diktuje! Holy crap, to bude chcieť teampack! Počkaj, 98 expo som dostal, to za čo som dostal 98 expo? Tu bol medzi nimi nejaký špeciálny, alebo čo? No neviem, ale za niekoho som dostal práve 98 expo a to je docela seriózny náser expo. No ale toto... Oh shit! Oh shit, Smeagol! Oni mi normálne rozjebávajú tú zbroj. Ahaha, 70 expo. Za týchto gulov sa to nezdá. Oni idú docela easy peasy práve s týmto mečom. Ale sú za nich fakt obrovské expy. A toto je tu docela seriózne, ako vravím, gulpokalypsa. Smeagol. Všade je tu zasraný Smeagol, dámy a páni. Budeme tu musieť so Smeaglom troška vymrdať. Cooking oil si zobereme, squirrel bit si zobereme, toaster si zobereme, zobereme. Všetko bereme, všetko krádeme. Kleptoman Frankenstein útočí znova, dámy a páni, ako vždy. Teda nie, že by som niekedy neútočil, ale... Holy crap. Tí guli zblízka aktuálne dávajú docela náser. Free war money, ok, môže byť ešte nejaký guláci tu. Teda takže nie, zoberieme si drinking glasses. Toto, aj toto. Aj toto, aj toto, aj toto. Všetko uchčieme, dámy a páni, všetko do jedného. A ešte je toto tu. Nemala to byť nejaká pasca náhodou? Hotplate, instamash. Bereme, bereme. Iguanon stick, dirty water, Salisbury steak. Uuu, olej, cooking oil. Veľmi dobre, veľmi dobre, to sa oplatí. Dosť sa oplatí, dámy a páni. Jasné, tu bola nejaká pasca. Ale ja som ju nespustil, takže otázka je, kto ju kurňa spustil. No dobre, čo tu ešte máme, čo by sa tu dalo? Všetky tieto domčeky sa v podstate dajú vylútovať. Pozrite sa, koľko je tu tých, ne porcelánu, ale viete, keramiky. To som chcel povedať, keramiku hľadám. Keramiku hľadáme, tu máme nejakú novú frekvenciu. Čo to bolo? Sa mi zdalo, že som počul nejaké zvuky. Ono je dosť možné, že to ešte neboli poslední guli, s ktorými my sme sa stretli. Aha, tam máme nejakých ďalších pánov na holenie. Ja ich zatiaľ obídem, pretože sa chcem pozrieť ešte do týchto domov. Jo, tamten som prehľadal, tento som neprehľadal, takže ideme sa pozrieť do tohto. Tak sa, ak ma tam teda pustia vôbec. Ty pičo. A kurva. Myslíte, že žijú? Ha!
Já jsem mi všetkým urval ruky. Holy shit, já jsem mi všetkým urval ruky. Tak to nemá chybu. Tak to s tou mínou nemá chybu. Hej, myslíte si, že... Počkej, on žije? On nemá ruky, nohy ani nič. Hej, že... Myslíte si, že žiju? Šup, tam jednu mínu. Tak toto ne. Toto bolo best. Jo, myslím, že všetci žili. Títo keby tu na nás spravili hromandy gangbang rape, tak to by bol masaker. Už počkaj, ja som si nevšimol, čo to tam bolo, nejaká armora. Okej, do budúcna si dáme radšej fragmentné granáty, to bude bezpečnejšie. Tie viem hádzať na troška väčšiu vzdialenosť, než toto. Toto bolo troška o hubu, toto bolo troška rovno do huby. Piper, videla si ten cirkus, čo sme tu narobili? Who the drugs? Aluminium canister, toy alien, ok, pozrime sa na vrchné poschodie. Ten je dead. Ten je dead. Televízia. Ok, military grade circuit, prečo nie? Broken lamp, prečo nie? Oh shit. Nejaká munícia, shotgun shelly, ďalšie shotgun shelly, pipe revolver, prečo nie? Sa všetko predá. Poďme prehľadať ďalšie budovy. Toto tu vyzerá na seriózne, ale seriózne zamorenie gúlami. Nie len tak ledajaké zamorenie gúlami. Toto tu vyzerá na por... Best game ever! Ten out of ten! Taký ďalší rivry. Oh shit, moja ruka je v prdeli. Teda nie, že by bola v prdeli fyzicky, ale je docela na sračky. Oh yeah, krása. Hovorím, táto mačeta, ono, totiž to vec je, že ja ešte od minulej epizódy som si tu energozbroje neopraval. To není o tom, že by mi toľko uberali títo týpci. Ale ja minulú epizódu aj celú túto epizódu nahrávam bez opravenej energozbroje, takže to je dôvod, prečo mi tá energozbroje ide tak rýchlo dole. Takže... jelikož tie opravy sú dosť drahé, tak pokiaľ má tá energozbroj aspoň nad 100 durability, tak väčšinou ju asi nebudem opravovať, keď po epizóde má nad 100 durability. Že to je dôvod. Ale tento míli, toto míli na tých guľov je úplne ideálne. Ja šetrím muníciu ako besný. A pritom tu pekne rozjebám tých guľov. Dokonca na silný útok. Na silný útok som schopný týchto gúlov dať na jednu ranu, dokonca už aj tie obrnené verzie. Tie oplátované verzie, to je docela cool. Čo poviete? Myslím, že tento meč... Jo, tieto milí zbranie, to je proste strašný šetriš tej munície. Okej, dobre, teraz sa blížime k tomu námestiu. Čo to bolo? Čo to kurva bolo za zvuky? Keby sa tu niečo mechanické otvorilo. Ideme sa pozrieť ďalej sem, kde som to vyhodil do luftu celé. Prečo tam nadletovala kára? What the fuck? What's that? Hello? Ďalší gul. Ty vole, tu je jak nasraných. Ten žije. Kde je? Poď sem. Ježiš, ďalší. Oh my bože. Koľko je tu tých skurvisinov? To je nejaké gulské mestečko asi, alebo čo? Hej, tam máme ďalší, Ježiš Kriste. Cipni, ruka dole, druhá ruka dole, ľavička dole, Romer, oh my bože, oni mi normálne zlikvidujú celú energozbroj takýmto spôsobom. Ale zase tie XP, čo za nich idú. Sekundu, pozriem sa, koľko mám do levelu. 38, dámy a páni, v minulé epizóde, alebo v ktorej epizóde som to získal level a teraz mám už level, za chvíľu budem mať 39. Týchto gúlov to sú nenormálne zdroje, poprvé je ich ľahké zabiť, po druhé je nenormálny zdroj toho. Expo. Fakt masaker. Za týchto obrnených ide okolo 50. Teda s 13 inteligenciou práve. Neviem ako s nižšou inteligenciou za nich pôjde. Ale toto mesto je fakt veľké. To mám celé vyčistiť alebo čo? Ja som počítal, že možno to bude nejaké easy peasy, lemon squeezy, rýchlovka. Ale podľa všetkého. Počkaj, to v celom tomto meste môžem stávať novú osadu alebo čo? Počkaj, tuto vidím tento.
Tu to vidím tento transport, takže idem sa pozrieť, či ho viem otvoriť. Aha, ne, ten je. Ten nemôžem otvoriť, to vidím hneď z diaľky, že nie. Môžem sem skočiť? Ne, ne, ne. Ale toto vyzerá ako posledná stavba v tomto meste. Tento kostol. Ježiš. A kurva, ďalší. Wow, ešte aj oheň. Oh, myslím, že prichádzajú ďalší z hora. Ešte niekto? Jo, nejaký sa tam hore pohybuje. Asi pre ňo. BAM! Jo, za týchto rýbrov je 50 expo. No a za týchto, som zvedal, koľko pôjde za tohto legendárneho. Legendárny Feral Witter et Ghoul, to je ten Smeagol zasraný, 72. Plus ešte legendárka, paráda. Až pozrieme sa sem, nejaké fotečky, kamera, yellow table lamp. Oh, you carry too much. Piper, cica, kde si? Tu si. Jo, počkaj, stoj. Hey. Ženská, Kriste páne, čo robíš? Ženská, do piči! Do piči! OK, dobre, dáme jej junk. Máme všetok bullshit, ktorý máme a nemôžeme odniesť. Akože má teraz energozbroj, tak by mal mať docela dobrú váhu, alebo mala by vedieť docela veľa niesť, už to ide cestovku. No, okolo 150 odniesie, to je dobré, to je megusta. OK, side case. Otvoríme, sekundu, takto. Ešte kúsok. Shit! Som to zalomil zase, Kriste. Troška hore. Yes, son! Yes. Laundrette Green Dress, to som to vážne kvôli tomu to otváral. Shit. No nič, ale tých coffee cupov a celkovo týchto vecí je tu docela dosť. To je rocket. Takže, keramiky z toho bude 3 prdele, ešte trocha navyše. Cigar box, čo máme tuto za týmito skrinečkami, máme tu niečo? Vyzerá tak, že nie, ale toto má ešte jedno poschodie. Zaujímavé, že to ešte to jedno poschodie zostalo stáť. Aha, sem sa dá dostať do toho. Do toho kostola. Skúsim tam skočiť. Zastavím, že skočím rovno medzi všetkých gúlov. Tam bude určite celá zastraná sekta gúlov. Váš, pozriem sa z vrchu, čo to tu je. Je len nejaký mŕtvý týpek. Spravíme... Počkať, neviem sa dostať na túto zvonicu. Jo, viem, super. Pipe bolt action sniper rifle, 10mm, zoberieme túto bolt actionku a pôjdeme tam pekne tady to po schodíkoch. Okej. Spravíme badabum. Dobrý večer. Anybody home? Biatches? Ježišmaria, Piper, kde si sa tu zobrala? Ty cheaterka. Zasraná cheaterka, Piper. Som ti to hovoril. Alarm clock zobereme, Psycho Wonderglue, Toothpaste, OK, folder by sme mali. Či jumpneme do... Aha, jasné, sem sa nedal, ja som to vedel. A ja som si to myslel, že mám jumpnúť teraz zhotiaľ z hora a neskúšať priamu cestu. Pretože ako vidíte... Jamaica Plane Flyer. Silverhand Note. Mentaty Jamaica Plains Mayor ID. What? OK, Jamaica Plane Flyer. Ukáž sekundu, na to sa musíme pozrieť. To bude nejakých misk. Takže jo, hľadáme jo. Ne, junk, misk. O môj bože, ja som idiot. Ne, B, C, D, F, G, H, J, Jamaica Flyer. Oh, to bolo ešte pred vojnou. Prídite, to bola nejaká atrakcia, to tu, že hľadali tu nejaký poklad, ale raz za život sa otvorí nejaký poklad v Jamaica Plain a robia tu nejaký hunt na poklad rodiny s deťmi a blablabla, OK. Find treasures of Jamaica Plain a nájdi tu ten poklad. OK, a toto je Mayor's ID. Že možno... Možno, že tento týpek, ktorého sme tu teraz našli mŕtveho, sa sem prišiel
Že jsem přišel vyriešiť záhadu Jamaica Plain a skúšal získať ten poklad pre seba. Jdeme ještě do této budovy späť. Počkat, tam bylo Help Wanted. Zase něco. Jak on. Počkat, tu to bylo. Help Wanted. Hallucinogen INC Seeking Research Subject. Halucinogénne hľadáme subjekty na výskum, na testovanie neletálnych policajných vojenských technológií. Obrovský plat, flexibilné hodiny, žiadne skúsenosti potrebné a není to nadlho práca. Takže dámy a páni, na někoho chceli skúšať celé elektrické sračky a podobné bullshity. Dobre, tam by sme sa do tej továrne by sme sa mali pozrieť. Tam určite nájdeme nejaké prototypy nejakých elektrických obuškov alebo čo ja viem čo. A všetky budú určite brutálne otestované. No počkaj, ale tu bol niekde ten legendárny skurvising, ktorého som chcel vylutoduje. Ghoul Slayer Combat Right Armor. OK, reduce damage from ghouls. Sa docela šikne možno. Hlavne v takomto ghoulmi zaborenom meste. OK, už sa nám tu pomaly stenšuje počet budov, ktoré musíme objaviť, takže už len táto. Ahaha, 3 poháre na vodku a vodka, tu si chceli asi gúli spraviť piesnu party. Ale nevyšlo im to, pretože som ich prišiel ja prekvapkať. Oh, OK. Čo máme tuto, steampečík, pretože zobereme a... Čo nám teda zostáva je ešte tuto nejaká... Á, tam má vertibird. Možno, že tamto je. Wow, to tam... Ha. Toto vyzerá na nejaké moderné budovy. Ja vás zaujímal, čo je tam. Určite nejaké výskumné sračky. Hej, nezrte sa mi sem, títo gúly sú čisto moji, zmrdi. Toto sú čisto moji gúláci. Nie, že mi budete brať XPčka, smradi. Čo máme tu? To je alien, to je car. OK, rattle, baby rattle, môže byť. OK, dáme si milý zbraň a ideme po nich. Myslím, že sme našli ďalšie hniezdo gúlov. Ježišmaria, Piper, teba to skákanie, fuck my fuck! Pokiaľ to strieľaš? Ja tu je, legendári vy... Teret. To bude chcieť ťažké útoky. BAM! Hoho, paráda. Ten nesmiel ani zmutovať. Berserk Walking Cane. Čím menší máš armor rezistenciu, tým väčší damage robí, okej. No dobre, sem asi budem musieť zvládať ten quest. Takže väčšinou tento workshop, keď... Tento workshop je vlastne konečný krok toho obsadovania tejto obytnej zóny. Takže vec je, že ešte ho nemôžeme použiť, pretože ešte tu stále máme značky, že je tu viac gúlov. Do prdele! Toto je normálne zombie oblast. Ja som čakal, že sem prídem, vybijú tu tak 5 gúlov alebo niečo také. A budem mať pohodu, lenže vyzerá to tak, že tu je to doslova kompletne zamorené tými gúlmi. Holy mama. OK, melón si pravda, že zoberieme. Gúly asi ľúbia melón. Keď do toho autobusu sa dostanem tadeto, alebo čo? Nie. Keby som bol normálny a mal trocha rozum, tak viem, že do toho autobusu sa dá dostať normálne. Keď otvoríme toto, aby sme sa Piper páčili. Oh yeah. Got it. Aj keď Piper už máme maximálnu tú, Piper už máme... ten perk, takže už by som Piper kuňa fix mal fakt vymeniť za Prestona. Takže sekundu. Ja myslím, že dokonca, keď tu vyčistím všetkých gúlov... Ježišmaria, choďte do prdele, bratstvo oceli. Vyčistím všetkých gúlov, tak ani to tu neobsadím, ale pôjdem si pre Prestona a potom dokončím úlohu s ním. Potom dokončím úlohu s Prestonom. Aha, takže tam hore máme nejakého... asi finálneho gúla, alebo niečo také. Hľau, oh, dobrý večer, sorry, že ruším, musím vás tu troška porezať, zmrdi. For fuck's sake. Oh, wow, koľko ich tu preboha je? Okej.
Myslím, že to boli všetci. Pekný nájazd, ale hlavne dámy a páni, máme level a to je masakér. Tam, na čo sú tu tieto dvere zakruté? Keď sa to dá okolo obísť obrovskou dierou. Myslím, že človek, ktorý zamyká, rozhodne nepočítá s tým, že mu potom nejaká explózia spraví z domu cedník. Jamaica Plain Town Hall Basement, tam bude asi ten poklad. Tam bude asi ten poklad toho Jamaica Plain, predpokladám. Small picture frame, OK, zobereme, prečo nie. Terminál, major terminál, OK, locked, ale... What the fuck? Prečo sa mi kurva zdá, že tie vertibírny krašujú, aj keď po nich kurva nič nestrieľa? Oni majú akože vo svojom... Ne, to sú... To sú proste najebaní piloti. Tam mi krašol vertibírt. Rovno pri mojej novej osane mi krašol vertibírt. Prdele, čo to najímajú za to? Bratstvo oceli snad do vertibírtov najíma samých alkoholikov. Čo sa týka pilotov vertibírtov. Keď nekrašnú sami od seba, tak majú tendenciu zaútočiť na... What the fuck? Tak majú... Čo, ja by som to otvoril, alebo čo? Tak majú tendenciu zaútočiť na... to. Báze plné supermutantov, ktorí ich úplne rozmasakrujú, že jo? No dobre, toto otvoríme. Tu sa možno dozvieme viac o tom poklade. Dobre. Počkaj, čo? What? What? Ja som jedno slovo musel zmačknúť dvakrát, že? Ja som kus debila. Ok, vieš čo, otvoríme si toto. Potom sa vrhneme na terminál. Počkaj, to vedie niekde ešte dole? Ježišmaria, nehovorte mi, že tu bude ešte nejaké zasrané podzemie. Nehovorte mi to. No pravda, že je tu zasrané podzemie. Dneska je, aké je to podzemie veľké. Wow. To podzemie je kurevsky veľké. Problém je, že ja nemám za toľko už miesta v inventári. Ja som nečakal, že... Nice. Som fakt nečakal, že tu toľko bullshitov budeme vedieť nájsť. Nice. Jamaica Plain Archive Keys. Počkaj, to sú ešte nejaké archívy? Ježiši Kriste. Do čoho som sa to namočil? Kam som to zase vošiel? Viete čo? Viete čo? No nič, no nič no. Keď už som tu dole, tak to troška preskúmam. Shit, zase to vláčim príliš veľa. Musím niečo vyhádzať. Musím vyhádzať nejaké weapony. Alebo viete čo? Dám tie weapony do tohto stola. Tu si ich nájdem v budúcnosti. Takže... Dáme tam toto. Dáme tam... Toto. Pipy tam dáme, tie fakt nepotrebujem. Môžeme tam dať aj čo ja viem, tieto veci. Jo, aha, jasné. Mne odpadla tá noha, to preto mám. Preto mám tak v prdel... Jo, ja by som si mal opraviť tú energozbroj, to mi dá potom záťaž hore. Takže viete, jak to spravíme? Spravíme to následovne. Ideme hore. Ideme odtiaľto do piče, toto podzemie prehľadáme až za chvíľku. Ideme obsadiť ten outpost, pretože tam som videl ten rám na energozbroj. Takže... Takže čo spravíme je, že... Dokončíme obsadovanie tejto osady, aby sme si už konečne mohli spraviť osadu. Potom si opravíme energozbroj. A potom sa pôjdeme, alebo viete čo, ja tu vlastne môžem vyložiť aj tie veci, že jo? Že to už bude vlastne osada. Ja môžem vyložiť aj ten bullshity a môžem pokračovať v preskúmaní s super energozbrojou, že jo? V dobrom stave a ešte k tomu vyložený od tých sračiek naokolo. Takže, že jo, najprv to tu prehľadáme. Zabijeme čokoľvek je tu hore. Alebo čokoľvek je tu hore spravíme. Potom obsadíme osadu, vyhádžeme sa s predmetov. Aha, tu je asi tento miesto, že? BAM!
Á, ne, to bude tento miestny! Gangerous Feral Ghoul, neviem si čo je Gangerous, ale okej. Okay. Nená to byť Dangerous. Ježišmaria, Ježišmaria, videli ste ten útok? Videli ste ten besný útok, jak rýchlo ma rozjebal? Ty pičo, no z toho som sa skoro posral. Aha, a ja mám, pozrite sa koľko má radiácie. Holy mama. Ty vole. Videli ste ten besný útok? Wow. Ok, Jamaica Major Plans Major Password. Čiže nejaký password máme. Fragmentové granáty. Missile Launcher. Combat Armoru tu máme kompletnú. A Sal Holotape. Na to sa pozrieme. Ale tieto gúly boli kurva nebezpeční. Chestboard, prečo nie? Budík. Jo, toto som chcel hacknúť ešte. No počkaj, ja už mám k tomu password, takže to hacknúť nemôžem. Ježišmaria, daj ten password do prdele. Neser ma. To tak dlho trvá, než to zoberie ten password. Safe control, ten už mám otvorený. Budget statement. OK. Treasure to exhibit speech. OK, keď chcete si to prečítajte, ja to prečítam potom po epizóde. Teraz sa potrebujem hlavne opraviť a dať dokopy celkovo. Takže teraz vlastne keď zajdeme tuto do toho, na toto miesto, tak by sme z toho mali spraviť settlement, že? Jo, paráda. Dobre, takže čo teraz spravíme je, že tam transfertieme všetok bullshit. Store all junk. Teraz sa vyhodíme z energozbroje. A budem dúfať, že tu mám dosť vecí na to, aby som si ju opravil. Takže, potrebujeme craft. A ideme na to. Repair, tú nohu máme úplne v stračkách. Druhú nohu repair. Helmu. Ja, vidíte, čo ide straček na to, aby som opravil energozbroje? Hovorím, to je... Ono je to docela hardcore už na materiál, takže... Ono je to nie až taká sranda, behať tie energozbroje dokola. Ale chvála Bohu, máme ju kompletne opravenú. Dobre, zbavili sme sa aj nejakého matrošu a teraz by sme mali mať tým pádom docela dosť priestoru na to, aby sme prehľadali práve to podzemie tej stanice a našli trebárs ten bájny jamajský poklad. Ukáž, koľko mám teraz miesta? Inventár, jo, ešte by sme sa mohli nahádzať nejaké veci. Trebárs, mrdneme sem. Mrdneme sem, jo, tento missile launcher. Muškety. Jo, teraz by sme mali mať docela dosť miesta na to, aby sme to tam dole bez problémov preskúmali a hlavne sme docela dosť obrnení na to, aby čokoľvek tam na nás táto toto jamajské podzemie hodí, by sme s tým nemali mať absolútne problém. Ak tam teda bude kurva veľa zasrane nasraných gúlov, ako boli títo dvaja tu hore, ktorí mi rozjebali skoro celý život a polovicu energozbroje na jeden záťah. Tuto v tomto Jamaica Plain sa asi konali práve takéto homby na poklad, vyzerá, takže toto Jamaica Plain na tom práve profitovalo. Janitor terminál. OK, facility logs. Ježiši Kriste, to je logo. Ako vravím, je možné, že ja si to prečítam práve po epizóde, vám to rýchlo dám prečítať, ak teda chcete. Log číslo 4. Log číslo 5. Log číslo 6. Neviem, aké je veľké toto podzemie. Log číslo 7, dobre. Zoberieme si pravda, že toto a Ambrax Cleaner a ostatné všetky veci. Otázka je, dá sa stavať aj v tomto podzemí? Ne, nedá, pravda, že. To by bol cool, pretože takýto podzemný bunker si vedieť stavať, to by bol masaker. Čo máme tu? Hello? Security systém je aktívny, prosím, identifikujte sa. Holy shit! Neviem, čo je to za poklad, ale majú ho chránenie jak svinia. Oh yeah! No na to sa pôjdeme hneď pozrieť, hneď potom, čo tu vylútujeme všetko. A hlavne, ak sa všetky tam tie veci dajú disarmnúť,
tak dámy a páni, to bude totálny ultimátny masaker, pretože z toho je fiber optikové jak nasraných. What a bunch of junk. Jo, je to bunch of junk, ale je to bunch of junk, z ktorého ja viem postavať docela užitočné veci, ženská, takže shut the fuck up. A drž hubu a krok. Jak dostaneš rekťando. Zoberiem ti tu energozbroj, ktorou tak rada skáčeš. Okay, čo máme tuto? Hairbrush. Ok, zobereme targeting. Môže byť, to sa všetko predá. Prečo mám taký pocit, že tam vlastne sa dá ísť viacerými miestami? Buď sa dá ísť... Jo, toto je tu určite prerúbané, aby ste sa dostali vlastne do toho trezoru, ktorý je tuto zabezpečený. Aha, ID card reader. Ja sa môžem mrdnúť tú kartu. Toho starostu a tým pádom vypnúť túto bezpečnosť. Ale prečo by som to robil? Keď to môžem spraviť ručne a nabrať si triliardu optikov. Dámy a páni, z toho sú fiberoptiky. Pozrite sa koľko. Ó, mama. Ó, mama. Dámy a páni, toto je jackpot. Toto je zasraný jackpot. Všetky tie fiberoptiky, o môj bože. O môj bože, o môj bože. Toto je normálne, toto je väčší poklad, než kedy som našiel nejakú legendárnu zbraň. Samý fiberoptik z každého. No toto je Masox. Thanks Obama, thanks Obama. Z tohoto si spravím, viete, aké brutálne módy. A hlavne tú poslednú by som mal možno tripnúť. Aby sa vlastne ukázali tieto vežičky a rozjebali ich za nejaké plus navyše XPčka. Plus pravda, že má trošto. Tá jedno fiberoptiku za tie XPčka obetujem. Alebo nie. To sú rotačáky! Šesťdesiatjedna za jednu tú väžu. Ale problém je, že... Čo ma vytáča, je, že tie fiberoptiky sa vypli. Čo som ja, nejaký tripol, alebo čo? Nevyzerá to však, že som to nejaké bohužiaľ narazil. No čo už. Jednoznačne ale tých fiberoptikov sme získali docela dosť, plus navyše 180 ďalších XP-čok, čo je tiež docela masaker. Aha, jasné. Presne ako som si myslel. Toto tu viedlo na opačnú stranu. Práve k tomuto, k tejto miestnosti. Niekto tu prerúbal cestu poza múr. Neviem síce aj, či tu sú nejaké nástroje, ale podľa všetkého nie. Tadeto sme vlastne mohli obísť kompletne tie fiberoptiky, ale prečo by som to robil, keď som si tam mohol nabrať toľko? OK, dámy a páni, čo títo protektroni? Počkaj, my máme vlastne level, že? Ja som úplne zabudol, že máme level. Otázka je, do čoho si level dáme, pretože dámy a páni, už môžeme dať do poslednej verzie Gunnatu, môžeme dať do... Počkaj, Science môžem dať, nie, to je až na 41. Takže buď Armorer alebo Gunnat, ale dáme do Armorera, pretože vďaka poslednej verzii Armorera si môžeme vylepšiť energozbroj na finálnu úroveň a to je Mark 6. Dobre, to by sme mali. A teraz čo? Use boy cap. Aha, sa môžeme dať ten Jamaica password. Dobre, takže password máme. Security door control. Myslím, že už sme blízko tomu pokladu, dámy a páni. Myslím, že už sme rovno pri tom poklade. Oh yeah. Wait a second, what?
Prototyp Biometric Scanner. Bone Cutter. Steampack. Jakože ono nie, že by to neboli dobré veci, to sú všetko úplne perfektné veci, čo sa týka materiálu, ktorý z nich dostanete, ale... Ale, what? Ale ja som čakal, že tu dostanem niečo cool. Treasure terminál. Alebo že by to celý čas nebol poklad, ale niečo úplne iné a že by som to zle vyložil. Že by som bol úplný výmlas. Čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? To bola nejaká pálka špeciálna. Kde? Chcem vedieť, čo to bolo za pálku. Aha. 2076 World Series Baseball Bot. Malá šanca, že tvoje ciele odletia. Takže toto je ono. Toto bol ten poklad. Unikátna pálka. Evidentne veľmi, veľmi vzácna. Neviem, čo sa stalo v 76, pretože od toho... Na to potrebujeme ešte 60 rokov, aby sme to zistili. Welcome to the treasures of Jamaica Plain. Within the walls of this time capsule, you, our descendants, will find the items and mementos we treasured in the year 2077. To you, 200 years in the future, these relics may seem quaint, but we hope that they will remind you of our place in history and your own. As we laid the foundation for the world in which you live, so you too will lay a foundation for future generations. May that future be bright. On behalf of all of us in 2077, we wish you well. This is Mayor Alyssa Park, speaking for the town of Jamaica Plain. Aha, tak ono celý čas to nebol nejaká poklad, alebo súťaž, alebo niečo také. Toto bol odkaz, ktorý tu vlastne zanechali, tú zapečatenú miestnosť pre ľudí. 200 rokov od roku 2077, kedy vlastne, keď to niekto objaví, tak aby... Proste, oni to zapečatili na 200 rokov a po 200 rokoch proste ľudia by to prišli otvoriť, že ó, veľké otváranie jamajského pokladu, alebo ne, jamajského pokladu, proste Jamajka niečo, tohoto mesta. A že čo si cenili ľudia v 2077, sem by prišli a obdivovali by, aké to vyzeralo v 2077, až na to, že nerátali asi s apokalypsou. Okej. Máme nejaké literatúru. Jo, tu proste v tých jednotlivých vlastne vitrínach. Čo tu bolo všetko uložené. Reporter Pensin, Deliverer, Boston Bugle. Nejaké knihy. Všetko vlastne docela nejaké zbierkové itemy. Môžem sa pozrieť ešte do Treasure Terminálu. Keďže nejaké holotapy, ale tie holotapy sme si už prehrali. No, takže počkaj, holotape instructions. Aha, jasné. Tu dokonca vysvetľujú, že čo je to holotape a keby tí ľudia 200 rokov v budúcnosti nemali ani šajnu, čo sú to holotapy, pretože vieme, ako ide nesná technológia rýchlo hore. Takže od dneška za 200 rokov niečo ako Blu-ray mechaniky už akože budú, že what the fuck, čo bolo Blu-ray, alebo nejaké disky, alebo niečo takéto, absolútne určite ľudia už budú mať iné vecičky. Takže dokonca tu máme vysvetlené, že ako používať holotapy. Veľ, cica mám pre teba zlú správu, holotapy sú ešte stále kurva vrchol technológie. Možno, že najväčší vrchol technológie, pretože tak nejak, veľ, mali sme tu taký menšiu nukleárnu apokalypsu. No nič, ešte tieto vec. What the fuck? Dámy a páni, myslím, že môj charakter sa rozhodol ošukávať miestny terminál.
Ja som dal, aby som ho hackol, ale nejak je v tej energozbroji príliš tlstý, tak sa do neho nevie zmestiť a momentálne ho tam maže svojou cicinou. A myslím, že sme sa zabugovali. Vyskúšam jednu vec. F9, čo iné mi zostáva? OK, dámy a páni, ja neviem, kde to má na posledný save, nutečí tento quick save je posledný. Aha, počkaj, ja to mám, nie, to som ešte nebol vnútri. Jednoznačne, ja toto save nem, ale budem končiť epizódu. Je vysoko možné, že túto epizódu rozpolím na dve, pretože ideme strašne, strašne dlho, nečakal som, že pôjdeme až tak dlho, takže je dosť možné, že túto epizódu rozseknem na dve epizódky, na 40 minútové, čo je myslím dostatočne dobré. Takže, dámy a páni, počkaj, tí protektory sú aktuálne vonku? Jednoznačne, dámy a páni, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, veľmi, veľmi, veľmi ma poteší a podporím v ďalšom nahrávaní váš like alebo páči sa mi pod videjkom, odber, aby ste vedeli, kedy ďalšie videa vychádzajú, čeknite Facebook pre informácie o videách o mojom kanáli, Iško v pravom horom rohu slúži na zoznam videí, prípadne ďalšie video, ak už išlo. A uvidíme sa v ďalšej epizóde. Follow štvorečky. Majte sa.